Vítam vás pri sledovaní tohto videa. Mnoho ľudí chodí za mnou a pýta sa ma, ako si nájdu svoje poslanie. Zaujíma ich, čo je ich poslaním. Jednou z nich je aj moja priateľka Slavka, ktorú by som tu rada privítala. Slavka, nech sa páči. Ahoj. Ahoj. Vítam ťa v tomto mini štúdiu. Ďakujem. Takže nech sa páči, môže sa pýtať. Zaujímalo ťa poslanie? Zuzka, prosím ťa, povedz mi, ako mám nájsť svoje poslanie? Svoje poslanie nájdeš o mnoho jednoduchšie, ako by si si vôbec dokázala predstaviť. Tvoje poslanie je to, čo ťa baví najviac. A to, pričom zabúdaš na svoj čas. Zabúdaš na to, že vôbec nejaký čas existuje. Zabúdaš na to, že sú nejaké problémy. To je činnosť, toto je poslanie, to je niečo, čo máš vo svojej hierarchii hodnôt na vrchných priečkách. A ako mám zistiť svoju hierarchiu hodnôt? Mne sa zdá, že mám strašne veľa záujmov a nič z toho nie je také... Vieš, ako mám nájsť to? Alebo to poslanie predsa musí byť niečo také, ten môj zmysel života, nie len nejaké, čo ma baví robiť. Tak baví ma jazdiť na koni a to nemôže byť predsa poslanie. Áno, a to je ten omyl. Tvojim poslaním môže byť práve to, že sa staráš o svojho konia a že jazdíš na koni. Ľudia majú predstavu, že poslanie musí byť niečo veľké, že poslanie sa týka len nejakých velikánov, významných ľudí, prezidentov alebo nejakých ľudí, ktorí niečo vynašli. Ale poslanie má každý jeden človek. A pre každého človeka môže byť povolanie poslaním, ak si ho nájdu. A vieš poradiť nejaký spôsob, ako si ho nájsť? Lebo ja trebárs jazdím na koni, ale nie je to žiadne zamestnanie predsa. Alebo niekoho iného, ja neviem, baví ho starať sa o rúže. A tiež to je len taká zábavka, že poslanie predsa by malo niečo, akože tá činnosť by to nejaká mala byť. Áno, ale dá sa z toho urobiť aj zamestnanie. Dá sa z toho urobiť povolanie. Pretože o rúže sa niekto stará. A môžeš to mať ako svoje hobby, ako svojho konička, ale môžeš z toho urobiť aj svoje zamestnanie. A v tom prípade, ak to spojíš, tak budeš mať povolanie totožné so svojím poslaním. Čiže tvojim poslaním je to, čo robíš úplne najradšej, čo sa ti zdá veľmi ľahké, kde máš plno inšpirácie, plno nápadov a ty si myslíš, že každý to musí vedieť, lebo je to ľahké. Ale vieš to iba ty, je to ľahké pre teba, pretože toto je tvojim poslaním. A čo keď si to neuvedomujem, že je to také ľahké, že mi to vôbec tak nepríde, že ako mám zistiť? Áno, ak si to neuvedomuješ, tak pôjdeš za niekým, kto ťa upozorní na to, že toto sú kvality, ktoré v sebe máš a že tieto kvality, to sú vlastne tie osobné hodnoty. A tieto osobné hodnoty ťa dovedú k tomu, že toto je tvoje poslanie. A začni rozmýšľať, ako to budeš robiť celý deň a ako pomôžeš ostatným ľuďom práve týmto, čo je pre teba také ľahké. No, za tým niekým to asi prídem za tebou. Si to vítaná, nech sa páči. Asi mi to nepovie hoci kto. Tak celý deň, ja neviem, verím, že aj ostatné ženy to tak majú, že tak robím celý deň niečo, ale tak postarám sa o deti, o domácnosť, idem do práce, proste celý deň niečo robím, ale a niečo robím možno automaticky a neuvedomujem si, že je to moja kvalita, ale jednoducho nejaký spôsob asi treba, alebo aj niekoho konkrétneho treba, kto ma na to upozorní, lebo asi mi to nepovedia v obchode, keď si kupujem rožky. Áno, to je pravda. V obchode s potravinami tam sa to určite nedozvieš. Vlastne k tomu zisteniu poslania je niekoľko otázok. Je to presne 13 otázok a vlastne pomocou tých 13 otázok sa dopracuješ k tomu,
čo je tvojou hierarchiou hodnôt. Čiže najskôr potrebuješ zistiť, aké sú tvoje najvyššie osobné hodnoty. Hierarchia hodnôt nie je nič iné, iba to, čo je pre teba najdôležitejšie na prvom mieste, čo je najdôležitejšie na druhom mieste, na treťom, na štvrtom, na piatom. Prvé tri sú absolútne najdôležitejšie. A to, čo je pre človeka najdôležitejšie, to aj tak robí. Vždy to robí. Čiže otázkami, ktoré ti položím, ktoré ti v rámci toho zisťovania tvojej hierarchie hodnôt položím, tak tými zistíme, že vlastne čo je pre teba najdôležitejšie, čo máš na prvom stupni dôležitosti, na druhom, na treťom. A podľa toho to spojíme s činnosťami, ktoré už teraz robíš. Napríklad veľmi rada robíš a pomáhaš mi pri natáčaní videí. Dnes sme už jedno natočili, rovnako si bola vo svojom živle, keď si ma fotila. Išli sme po lúke a ty si všímala scenériu za mojím chrbtom a povedala si mi, aby som zastavila a chcela si ma sfotiť. Pritom ja som išla s tebou, pre mňa to nemá tú dôležitosť a vôbec som si scenériu nevšímala. Ja som bola zaujatá rozhovorom, čiže ja som hovorila o tom, čo je na mojich horných priečkách a ty si všímala to, čo je na tvojich horných. Čiže to je signál vedúci k tvojej hierarchii hodnôt. A to by som sama na to neprišla, lebo to úplne to vidím, to je jasné. Vidím, zastav, teraz spravím. Áno, a v tomto to je úžasné, že ty to vidíš, je to jasné, ale len pre teba. A v tom si výnimočná. A ešte k tomu mám, neexistujú dvaja ľudia s rovnakým poslaním. Neexistujú. Neexistujú dvaja ľudia s rovnakou hierarchiou hodnôt. Je to otlačok, rovnako ako máme otlačky prstov. Nenájdeš dvoch ľudí s rovnakými otlačkami prstov, nenájdeš dvoch ľudí s rovnakou hierarchiou hodnôt a teda ani s rovnakým poslaním. Že keď niekto chodí iba do práce a nevie, čo je jeho poslaním, tak potom... Tak sa asi trápi. Tak sa asi trápi, pretože chodí do práce, pretože do práce treba chodiť, aby mohol zaplatiť účty, aby mal z čoho žiť. A to nie je to práve orechové. Ty máš možnosť chodiť do práce, aby si zarobila peniaze a mala z čoho žiť, alebo máš možnosť pohľadať si to svoje poslanie. K tomu, aby si pohľadala svoje poslanie, potrebuješ zistiť, aká je tvoja hierarchia hodnôt. A keď si ju nevieš zistiť sama, tak ju zistíme spolu pomocou 13 otázok. To je na pár hodín. A celé tvoje niekoľkoročné trápenie s tým, že chodíš do práce, ktorá ťa nebaví, je preč. No a už len potom zistiť, že ako nájsť niekoho, kto mi za to bude platiť. Áno, to je veľmi dobrá vec, pretože áno, to, že sa zabávaš, to je fajn, ale potrebuješ z niečoho tie účty platiť. A k tomu je tiež systém, ktorý je veľmi, veľmi efektívny. A ten systém spočíva v tom, že sa prelinkuje poslanie s peniazmi. A ak ty peniaze nemáš, znamená to len toľko, že peniaze máš niekde na spodných priečkách svojej hierarchie hodnôt, čiže nie sú dôležité. Ale teraz by si možno povedala, že ako to, že nie sú dôležité, veď ja ich potrebujem. Áno, je to pravda, že ich potrebuješ, ale keby si mala peniaze ako také na prvom, druhom, treťom mieste svojich osobných hodnôt, tak by si ich nevymieniala za veci iné, ale nechala by si tie peniaze. To znamená, že ak peniaze nemáš a chceš ich mať, tak potrebuješ dostať peniaze z toho 20. miesta aspoň na 4., 3., 2. miesto. No a ako? Áno, k tomu je znova systém a v rámci tohto systému vlastne sa dá prelinkovať tie peniaze s poslaním. A podstata spočíva v tom, že budeme hľadať spôsoby, ako ti tie peniaze pomôžu naplniť to, čo máš na prvých 3 vrchných priečkách. To znamená, že príklad,
tvojim poslaním ešte ho nemáme uchopené, ale zatiaľ to vyzerá tak, že si vo svojom živle, keď fotíš a keď ma usmerňuješ, čo mám ja robiť, aby celý ten záber bol dobrý. A aby si bola za to dobre zaplatená, tak potrebujeme teraz nájsť spôsob, ako tie, ani nie spôsob, ale výhody, aké výhody ti priniesú peniaze, aby si mohla robiť ešte viacej tohoto, čo ťa baví. Čiže aby si mohla ešte viacej radiť ľuďom, ako natáčať videá, aby si ich mohla fotiť a pritom im ich usmerňovať, na čo majú myslieť, ako sa majú postaviť, ako sa majú otočiť a peniaze ťa v tom podporia. A ty potrebuješ nájsť tie dôvody, ako ťa v tom podporia. Čiže napríklad môžeš si nakúpiť lepšiu techniku. Ďalšie, ako ťa ešte ty sama povedz, ako ťa môžu podporiť peniaze v tom, aby si mohla robiť viacej toho, čo ťa baví a čo je pre teba ľahké a prirodzené. No, že budem mať tú slobodu, že nebudem musieť chodiť do práce, ale proste môžem ísť, keď je dobré osvetlenie, tak pôjdem vtedy, že tú časovú takú slobodu. Áno, to máme druhý dôvod. Ešte ďalší dôvod. Budem môcť aj cestovať, kam sa rozhodnem, že fotiť nejaké scenérie niekde. Áno. Teraz sa krásne usmievaš, takže máš na mysli niečo konkrétne, to je úžasné. Hej. No, tak ja si to viem predstaviť. A prečo ich ešte nemám tie peniaze? Veď to je jasné, že ich potrebujem a že to má výhody, keď ich budem mať. Áno, pretože si to ešte neprelinkovala. Teraz si uviedla 3 dôvody, ale tie 3 dôvody ešte nie sú dosť silné na to, aby si tie peniaze, aby si preto aj niečo urobila. Čiže potrebuješ si na z tých dôvodov 200. Aha, aby sa mi to posunulo podľa na tie priority, aby som pochopila, že ich naozaj potrebujem. Že teraz je to skôr v takej rovine, že keby som ich niekedy mala, tak možno by som. Áno. Teraz je to v tej fiktívnej rovine. Ale tým, že si začneš hľadať konkrétne dôvody, tak vlastne celá tvoja osobnosť, celé tvoje ja sa nastaví na to, že zrazu zbadaš aj príležitosti, ktoré si doteraz nezbadala. Príležitosti na zarobenie. Čiže už sa ti stane, že ti zavolá niekto, s kým si sa už 5 rokov nevidela a povie ti, že Slavka, potrebujem pomôcť s natočením videa. Pomôžeš mi? A máš príležitosť na zarobenie. Takže v tom spočíva to prelinkovanie, že áno. To, čo mám to poslanie, tak nájsť dostatočne veľkú motiváciu, aby tie peniaze som tým spôsobom získala. Presne, lenže nie je to slovo motivácia, ale je to inšpirácia, pretože motivácia je niečo, čo prichádza zvonku. A inšpirácia je niečo, čo sama chceš. A v tom je veľký rozdiel, pretože ak odo mňa chce niekto iný, aby som niečo robila, tak vlastne on ma motivuje. On chce, aby ja som robila. Áno. Ale teraz je to, že ja chcem pre seba, aby som sa mohla realizovať. A v tom je veľký rozdiel, pretože keď ja chcem pre seba, tak mi nevadia ani prekážky. Hravo ich prekročím a idem ďalej. Výborne. Kedy si dohodneme konzultáciu? Áno, určite si dohodneme konzultáciu. A dopracujeme sa k tomu. Výborne. Ďakujem, ja už sa dopredu teším na to. A ja sa teším, veľmi pekne ďakujem. Verím, že vám náš rozhovor so Slavkou pomohol a keby ste mali záujem o konzultáciu, budete vítaní.